Ahojte, toto je Peťo Išpold a on vám dneska povie, že prečo je dôležité rozprávať o šikane. Máme rôzne tradície a šikana môže ubližovať každému. Prešiel som si tým a boli to, ale ideme ďalej a proste chceme, aby sa o tom rozprávalo, lebo na každých školách to tak prebieha a to predsa nechceme a chceme, aby sa na školách neobjavovala šikana, aby bolo všetko v poriadku a hovorím, ako som si tým prešiel, ale ťažko sa o tom rozpráva, viem, čo to obnáša, ale keď počujem škaredé slovo, ktoré napríklad ubližuje druhým, že treba nula, že nemáš na to, že si proste taký slabý, tak ma to bolí, cítim sa smutne odstrčený. Strašne to bolí, ale musím ísť proste ďalej a rešpektovať to, že proste by to nemalo tak byť na tých školách. A teraz k tomu lepšiemu, keď napríklad sme ako jeden tím, držíme spolu a ideme ďalej a že sme všetci pokope a smejeme sa, hrajeme sa, pomáhame si s domácimi úlohami, tak to je oveľa, oveľa krajšie, ako keby sme si mali robiť navzájom zle a kradnúť si veci proste. Musíme držať spolu, sme ako jeden tím a tak by to malo byť aj na tých školách. Čo ma nesmierne aj boli, že to tak není, ale ja verím v tom, že to bude lepšie na tých školách a že proste budeme držať všetci spolu ako jeden tím. Šírime dobré slova pre každého, aby sme sa cítili ako v nebi, aby nám bolo všetkým dobré, aby sme boli všetci natešení, radostní, usmievaví, aby bol život ružovejší a krásnejší, jak doteraz. Ne, to